krste, stretávame sa takto po čase, neviem, či v tej istej zostave, ale možno niektoré tvária sú veľmi podobné. Už je to, sa bojím až že tradičné stretnutie so Zunou Vesan pri krste jej knižky. Zuna, prajem ti pekný deň. To je autorka dnešnej knižky, ale nie je sama, vy to veľmi dobre viete, je s nami aj Jasmína Kozánková, tá zhoda mien nie je náhodná. Vyzerajú ako matka s dcerou. Čo poviete? Ako by ju jedna matka mala tú Jasmínu. Jasmínka, vítaj. Ako je to dávno, čo sme sa stretli pri krste tej pôvodnej knižky Múdrosť stromov? No, rok a týždeň. Rok a týždeň, je to úplne presne? To bola náhoda, že to vyšlo na tento dátum, alebo? Krvopotne som sa o to snažila, aby to nebolo. Nie, ty si mal predstavenie minulý týždeň. Viem, že sme hľadali, ja som hľadal všetky možné spôsoby, ako sa tomu vyhnúť. Žartujem, samozrejme. Nie, nemohol som, a viem, že sme dvakrát to presúvali a áno, ja som mal predstavenie, na ktoré si ty neprišla, lebo som ťa nepozval, to je moja chyba samozrejme, ale som rád, že teraz aspoň nemôže byť pri tejto tvojej slávnosti. Dnes teda ideme pokrstiť knižku Múdrosť stromu, ale takéto voľné pokračovanie tej knižky, ktorá má podtitul Tvorivý sprievodca a vznikol nie tak celkom na popud autorky. Áno, my sme tu minulý rok spomínali, že keď som dávala čítať rukopis tej prvej knihy mojej dcére Jaske, tak pretože ma zaujímalo, čo si mladý človek o tom myslí, tak ma prekvapila s tým, že hovorila, že mami, to je strašne také príjemne transformačné a mala by si do tej knihy ešte dať aj nejaké otázky a nejaké také cvičenia, cez ktoré by vlastne ľudia sa mohli viacej, teda to, že hlbšie prepojiť s tými myšlienkami aj v praxi, akože aplikovať ich do života. Takže mi zasadila chrobáka do hlavy, či ako sa to povie? Áno. Zasadila? Neviem, vypustila ho. Vypustila chrobák, pustila chrobáka do hlavy a už vlastne, keď sme tu boli na tom krste, tak už sme o tom hovorili, že asi sa to stane. Áno, áno. No a ja som jej povedala, že keď to má byť, tak to musíš napísať so mnou, lebo ona prichádzala s takými zaujímavými myšlienkami, čo by tam mohlo byť, že som si povedala, že to ja nevymyslím, takže som ju do toho zapojila. Odohral sa ten príbeh nie takto? Potvrdzuje to aj mladá generácia? Alebo máš inú verziu? Hej, no, presne takto. Jak som čítal, tak som si nejako, sme sa o tom bavili veľa, tak som si nejak zapisovala bokom tie otázky a tak, čo mi napadalo, že by sa tam vlastne mohlo hodiť. A potom, keď už sme to nejako spoločne robili, tak vlastne som to zťahovala. Musí to byť inak nádherný zážitok, keď vlastne mama osloví takto dceru, aby jej dala spätnú väzbu a potom vlastne z toho vznikne nejaký spoločný projekt, váš prvý teda spoločný projekt, hej? Bolo to všetko v poriadku, všetko išlo hladko, najskôr jasný. Bolo to super, mám pocit, že sa nám aj vylepšil vzťah. Wow, to je perfektné. No tak nie, že by sme mali zlý, hej? Hej, no tak, keby sme mali zlý, tak asi v tej spolupráci ani nikdy nedôjde, hej? Dobre, si sa prehlbil? Dobre, potvrdzuješ to teda aj ty? A ako to bolo, keď ty si mamine dávala nápady? Mamina automaticky všetko prijala, alebo ste o tom diskutovali nejakým spôsobom? Tak niektoré moje nápady boli také uletené, že by to asi sa nedalo zrealizovať, tak to bolo, že možno aj obidve sme sa tak navzájom uzemňovali, že toto asi nie vlastne. Hej, že niekedy mi povedala, mami, toto je už moc EZO, a tak ona tam potom to trošičku tak znormalizovala. Čiže snažila sa nejakým spôsobom to vybalancovať, hej? Tak, aby to bolo aj pre tých, ktorí nie sú úplne 100% EZO, hej? Tak ani ja nie som 100% EZO, ale chceli sme tú knižku napísať aj pre mladých ľudí, takže bolo pre mňa veľmi dôležité počuť jej názor. Poďme si trošku pripomenúť nosnú tému tej prvej knižky, teda pre tých, ktorí sú tu povedzme prvýkrát a nie sú úplne zbehnutí. Hovoríme o múdrosti stromov, ktorú si ty načerpávala, a hovoríme o stromoch ako o bytostiach, ktoré sú nositeľmi tej múdrosti. Áno, tak tá prvá kniha vlastne vznikala 9 rokov, keď som žila na horách a bolo to vyslovene ako, niekedy som mala pocit, že som ako v nejakom channelingovom naladení, že v tej prírode človek tie stromy nejak tak inak vníma, tak oni mi
ponúkali všelijaké filozofické úvahy. Ne, že prechádzala som sa po nejakom stromu a už len tým, ako vyzeral, alebo čo z neho opadávalo, tak mi to dávalo také rôzne myšlienky. A tým, že sa venujem taoistickej filozofii, tak som to vlastne chápala cez tú myseľ taoistickú. No a tá kniha je vlastne o vývoji stromu počas roka. A čo mi príde veľmi inšpiratívne pre človeka, že by sa mohol podľa toho trošičku naladiť na prírodu, tým, že sleduje ten strom, čo sa s ním deje na jar, v lete a tak ďalej. Pretože ten strom nie je vlastne len nejaký monolit, ktorý tam stojí, občas zakvitne, potom zafarbí listy, ale naozaj každým týždňom nám môže niečo povedať. No a ja som si to zapisovala. Ty si to zapisovala, ty to vieš počúvať, ty to vieš vnímať. A dobre, ale čo ľudia, ktorí ako nepočujú to, čo im strom hovorí? Áno. No tak práve pre nich sme vlastne napísali tú druhú knihu. Pretože niektorí ľudia, keď čítali prvú, tak mi hovorili, že a ja by som chcel vedieť, že ako vlastne sa napojiť na ten strom. A v tej knihe druhej prinášame nejaké také nápady, inšpirácie, ako by mohli vlastne v tej komunikácii s tým stromom tú komunikáciu nadviazať. Hneď keď chytíte do ruky, a predpokladám, že teda ste to aj preto, aby ste si ju dnes zadovážili, tak si ju otvoríte a prvé, čo si všimnete, je, že je usporiadaná do formy kalendára, knižka. A ten kalendár sa začína marcom. Čo je taká zaujímavá vec, kde som ja našiel úžasnú paralelu, lebo pre mňa, pre včelára, sa začína rok v marci. No, tak to je. Je to veľmi zaujímavé a ja mám pocit, ako keby stromy vlastne kopírovali ten včelársky život. No. A nie sme my nejak potom nesprávne nastavení, ako nemáme to my posunuté celé. Chceš ty niečo povedať? No, my tu na západe sme... Chceš tomu niečo povedať? Ale pokojne môžeš. Zatvorila sa, že nie. My tu na západe sme posunutí. Ja vlastne vychádzam z toho čínskeho konceptu, kedy začína sa nový rok na novo, ktorý sa odohráva buď vo februári alebo v marci, podľa toho, o aký rok ide. A je to tak samozrejme aj v Japonsku. A toto je vlastne začiatok toho života. V prírode, ale aj v tých východných krajinách naozaj buď koniec februára alebo začiatok marca, kedy sa to všetko spúšťa, ten nový cyklus života toho stromu. Takže preto aj ten krst je takto, aby ľudia s tou knihou mohli vlastne pracovať hneď od jary. Tu mi napadlo niečo. Že vlastne začína rok v januári, tak niekedy mám taký pocit, že by malo akože začínať niečo nové v tom januári, alebo sa niekto k tomu zvádza. Pritom v tom januári ešte to vôbec akože nezačína, že v januári ešte dosť taký proste zima. Dáva to vlastne zmysel celkom ten marec. Ako dáva to, ja to tiež stále vnímam, že ten 31. december, že to je nejaké číslo, takže sa ma pýta, že čo ten nový rok náš, že ako to oslavujeme, ja neviem, to tak nejak prefrčí a jeden je 24. a na druhý deň je 25. a ideme ďalej, ale keď príde naozaj marec, to je teraz toto obdobie, teda už sme sa preklopili do apríla, aj to tak vonku vyzerá približne, tak naozaj človek vidíte okolo seba, tie stromy, to explodovalo. Ten sobotný dážď, ktorý oni potrebovali, bolo mimoriadne sucho, naozaj teraz v rámci zimy sme nemali skoro žiadne zrážky. Ono to vybuchlo a začal ten úplne nový život. No, presne tak. A aj ľudia sú takí živší, aj sa viacej usmievajú, kupujú si tie primulky a tie narcisy. Takže sme všetci takí naštartovaní. No, čiže my ľudia môžeme z tohto obdobia si čo zobrať do života, od tých stromov? Čo by si nám poradila? Akým spôsobom my môžeme sa inšpirovať do všetkého? No, samozrejme, že strom sa na tento výbuch nový pripravoval už v zime, hej, takže... Čo my ale nerobíme, lebo my neodpočívame v zime. Takže mnohí z nás budeme mať jarnú únavu, pretože sme v zime neoddychovali a môže to byť pre nás taký výkričník, že bacha, že na budúci rok si naozaj v zime oddychni, aby sme ten rok mohli začať plný síl. Strom, kebyže v zime neoddychuje, tak nezakvitne, na 100%.
rozmýšľam na tým, že ako by sme to vymysleli my ľudia, alebo je veľa zvierat, ktoré odpočíva v zime, ktoré nejakým spôsobom nadajú, ale my ľudia sme toto do vienka nedostali, tak my vieme sa nejakým spôsobom stíšiť v tej zime? No samozrejme, že systém nám to moc nedovoluje, lebo potrebujeme chodiť do práce v ten istý čas ako na jar alebo v lete, myslím tú istú hodinu, že nemôžeme si až tak moc dopriať nechodiť do práce, ale môžeme trebať viac leňošiť, hej, môžeme víkendy stráviť na nejakých horách a môžeme menej používať technológie v tú zimu. Takže a v tej knižke tejto druhej to vlastne píšeme, čo by, ako by sme sa mohli pripraviť na tú jar, samozrejme v tých zimných mesiacoch tej knihy. Ja som si teda všimol v rámci listovania tou knižkou, teda, že ona je naozaj praktickým sprievodcom, dokonca sem tam objavujú nejaké QR kódy, ktoré sú odkazmi na nejaké praktické cvičenia. To bol koho nápad? Asi Jaskin. Áno. Skúste o tom niečo povedať, teda, kam smerujú tie odkazy, alebo čo to je, čo tam ľudia môžu nájsť teda v tej knižke? Sú tam nejaké cvičenia, nie odkazy na YouTube na tvoje checkingové cvičenia nejaké? Ešte tam je odkaz na Slovenskú asociáciu lesného kúpela. To je niečo fantastické, ktoré vám tu predstavíme. A potom sú tam ešte odkazy na nejaké knihy o stromoch a tak ďalej. Čiže aby sme o tom len nepísali, si to človek môže ľahko cez ten QR kód proste otvoriť. Vieme sa tam dostať aj k informáciám o nejakých filmoch, povedzme, alebo? Áno, v tej knihe sú, okrem teda tých rôznych cvičení, sú aj na filmy, aj na knihy. Akú knihu tam spomíname? Posolství Lúny. To je o také aktivistky, ktorá žila, myslím, že 3 roky alebo 2 roky na Sekvoji, na takej platforme v rámci nejakej ochrany tých sekvojových lesov. A je to veľmi pekne napísané, že písala to ona a sú tam veľmi pekné také prepojenia s tou knihou. Poďme sa trošku baviť o tej komunikácii so stromami. Môže byť, že sme tu traja ľudia, každému z nás bude blízky nejaký iný strom, alebo že si nájdeme nejakého iného parťáka na tú komunikáciu, alebo ako to funguje? No, stromy, samozrejme každý strom, myslím, druh stromu má nejakú špecifickú energiu, ktorá nejakým spôsobom rezonuje s ľudskou alebo so zvieratami a tak ďalej. Čiže každý z vás je náchylný na nejaký iný strom. Hej. K inému stromu môže mať blízky vzťah. Ako na to prídem? No buď to cítiš, alebo sa v tej knižke dozvieš. Máme tam aj taký zoznam nejakých 25 stromov a ich účinkov na zdravie a na nejaké psychické naladenie. Takže tu máme tam také rady, že ako si môžete vybrať nejaký strom, ale samozrejme ideálne je, keď si človek ten strom vyberie tak, že to proste západne ten vzťah, že sa zapáčite navzájom. Ty máš nejaký strom? Ja mám veľmi rada katalpu. Katalpa je epická. A katalpa u nás rastie? No, ja som jednu konkrétnu katalpu v Prahe pred mojou prácou bola. Ale nie je to tak ako, že ten úplne bežný strom? No, asi nie, no. Je tu niekto z vás, kto má nejaký svoj obľúbený strom? Nejaký taký, že ten najbližší? Asi áno. Je krásna mama, o chvíľočku privítame. Tam bude viac tých stromov teda. A akým spôsobom? Mňa zaujalo teda, keď som čítal aj tú prvú knižku, a tu je to znova niekoľkokrát počiarknuté, že tá komunikácia so stromami má byť taká plná rešpektu teda. Že neprídem k stromu a poviem, že taký, toto potrebujem, ale... Nabádame ľudí k tomu v tej knižke teda, aby sme pristupovali s rešpektom a s vďačnosťou k tým stromom, ale samozrejme myslím pod tým stromami celú prírodu a myslím pod tými stromami aj okolo ľudí, pretože mám taký pocit, že mnohé veci v živote berieme úplne samozrejme. A ten
ten strom nám vie dať veľa energie, veľa takého, môže nám pomôcť od takého emocionálneho trápenia, a takže mnohé veci pri tých stromoch sme schopní si uvedomiť alebo pustiť zo seba a tak. No ale ten strom, on je živá bytosť, čiže by bolo vhodné ho poprosiť o to, aby sme mohli s ním nejakým spôsobom to zdieľať, s ním pracovať. A potom, keď k tomu kontaktu a k tomu preliečeniu alebo pri tom cvičení, keď sa to skončí, tak je zase vhodné si od toho stromu oddeliť sa, aby tie naše ťažoby alebo tá naša energia pri ňom nezostala, aby on mohol zase s čistým štítom pomáhať niekomu inému. Takže snažme sa cez tú knihu učiť ľudí, že toto je tiež dôležité. Nebrať tie veci samozrejme, ale urobiť si taký krátky priechodový rituál, či už k nemu alebo od neho. A to sa týka asi vlastne všetkých oblastí nášho života, že ako náhle skúzneme do nejakej takej všednosti, alebo že začne byť niečo zvykové, či samozrejme prestávame si to trošku vážiť. A tam, čo ma zaujalo, je tam taký kalendár nejaký, alebo je tam taká tabulka vďačnosti, alebo ako to je presne nazvané? Kalendár vďačnosti. Na každý deň si napísať nejaké veci, za ktoré sme vďační. Skúšali ste to sem? Toto ja praktizujem už. Ty to praktizuješ? Ja nie úplne pravidelne. Komu prídeš, ne? Ja to praktizujem každý večer, predtým, než idem spať, že si napíšem, za čo som za ten deň vďačná a niekedy pozerám, že celá strana až štvorková zapísaná, že keby ste si to neurobili, tak mi to ani nedocvakne, že koľko úžasných vecí v tom dni obyčajnom som zažila a za ktoré som vďačná. Čiže sme tam vytvorili tých kalendárov vďačnosti, je tam v tej knihe tuším 3. Som si všimol, že teraz z toho opakuje. Prvý sa zjaví niekedy v máji, ktorý je teraz spojený s láskou. Áno. Tak tam sa môže objaviť tá vďačnosť za akúkoľvek formu nejakej lásky. A potom sa opakuje, myslím, že znova prichádza, kedy ten kalendár presne? V septembri. Dievča, takto si to má pamätať. My už sme tú knihu dávno nečítali. Že už ste to vypustili, hej? Je to hotové dielo, už si to nepamätám. Nie, kým ona vyšla, tak to vyšlo vyše pol roka, takže... No, ale že tá téma tej vďačnosti mi prišla taká, že kľudne ju môžeme v tej knihe zopakovať aj 2-3 krát, hej, že nie len v jednom mesiaci, ale že je to taká téma, že... A zase, lebo si myslím, že toto je niečo, čo by sme sa tu mohli tak naučiť. Že ja napríklad chodím do Japonska a tam vnímam, ako tí ľudia sú úctiví a vďační, ako tú vďaku prejavujú, či už úklonom, alebo slovným poďakovaním, aj stromom, hej, že som videla, že ide po ulici, vidí tam krásny strom, sa pri ňom zastaví a pokloní sa, hej, takže to mi príde také inšpiratívne aj pre nás. Ale to je asi úplne iná kultúra, teda ty máš to Japonsko pochodené, ale ja si pamätám, že keď som tam bol a cestovali sme po Japonsku a tam je veľa situácií, že naozaj nerozumiete, neviete si prečítať, aj keď všetko je pre ten anglický svet urobené, alebo anglicky hovoriaci svet, je to tam pripravené, či tak v tom metre, ja neviem, ale keď potrebujete radu, stali sa nám často také zážitky, že som poprosil teba o radu, ty si mi nevedela pomôcť, keď si poprosila Jasmína. Jasmína nevedela pomôcť, tak oslovila niekoho ďalšieho, ty si stále neodišla. Ten prvý človek, ktorý som ja požiadal o pomoc, neodišiel, až keď tretí alebo štvrtý človek vedel pomôcť a vyriešiť môj problém, potom si všetci navzájom poďakovali a potom sa rozišli. Spokojne odišli, že vyriešili sme problém tohto chudáka Európana. Ale to je niekde hlboko v tých koreňoch, to tam musí niekde vo vnútri v nich byť, že takto sú naučení fungovať. No a ja by som to strašne rada tu zasiala aj u nás. Ja ti veľmi držím palce. No, na Slovensku to nebude také jednoduché, asi si myslím. My sme trošičku iní. Ale myslím, že vy čo ste, tak... Áno, ja hovorím stále, že vytvárajme si mikrosvety a obklopujme sa ľuďmi, ktorí nám robia dobre. To je samozrejme jedna z ciest, ale asi globálne sa nám to úplne nepodarí. To nedúfam. Dobre. Takú teda ambíciu takú nemám, ale dúfam v tom. Ja som spomínal tie QR kódy, ktoré teda, keď si ich načítate, tak sa vám zjavia čikungové videá, zjavia sa rôzne postupy, akým spôsobom môžete komunikovať, alebo ako si môžete zacvičiť. Myslíš, že si vieme urobiť nejaké cvičenie aj teraz tu?
také, že všetci spoločne, však sme teraz komunita, všetci prišli s tým istým zámerom, poprieť vám šťastie a poprieť šťastie tej knihe. Musí spraviť cvičenie vďačnosti. Áno? Dobre, a akým spôsobom budeš nás viesť? Dáme minútku ticha a každý si vymenuje čo najviac vecí, za ktoré je vďačný. Budeme minútu ticha. Čo poviete? Tak, dáte minútu ticha? Tak, chceme minútu ticha. Daj časovať. To je prvá beseda, v rámci ktorej teraz pustíme akože minútu ticha. Dobre? A že nebudeme rozprávať, ale počkej, ja mám 11 minút, to bude asi veľa. No, ale chceli sme vás poprosiť, že fakt, aby ste to zobrali ako taký challenge, takú výzvu, že nebudete tú minútu nudiť sa a pozerať do stropu a že čo sa tu deje, ale že tú minútu naozaj strávite vo svojom vnútri a prejdete si, za čo ste vďační. Môže to byť taká vďačnosť za všetko v živote, čo vám práve napadne, alebo len vďačnosť za dnešný deň. Hej? Takže... Dobre. Tak ja dávam znamení stredový košťalový. Streda košťal púšťa. Pekná minúta. Mám ju zopakovať? Telefón sa má pýtať, či to má zopakovať. Chcete to ešte raz? Na čo ste prišli? Na čo sme prišli? Áno. Že je to krátke. Že je to krátke. Že by sme mohli pokojne aj pokračovať. Hej? Je to spôsob tiež ako komunikovať? Zostať v tichu? No, samozrejme, ja zase tu posuniem tú japonskú filozofiu. Mne sa na tej japonskej filozofii veľmi páči to, a hlavne sa to teda odráža v poézii japonskej, že pre nich je dôležitejšie to, čo tam nie je priamo napísané. Hej, že čo je vlastne keby medzi riadkami, alebo aj pauzy medzi slovami sú pre nich ďaleko viac informačné ako kopec tých rečí. Takže ticho je niečo veľmi dôležité a pri strome, strom je ticho, hej, občas tam počujeme pri ňom, jak tam listy ševelia a tak ďalej, alebo vtáčiky, ale vlastne... To sa nikdy neviem rozhodnúť, že či ten zvuk lesa, že či to je vlastne zvuk stromov, alebo je to zvuk vetra. Kto to hovorí? Je to... Lebo je to vzájomná komunikácia? Áno, je to zvuk ich vzťahu. Dobre, ďakujem. Takže aj ticho by som rada naučila ľudí, že aj ticho je dôležité. Ľudia sa mám pocit, že v poslednej dobe boja byť v tichu. Že ľudia sú tak ako nastavení, že potrebujú stále nejaký hluk okolo seba a že keď zostane na chvíľu ticho, tak majú hneď pocit, že musia nejaký hluk vyvolať, nejaký vytvoriť, lebo sa cítia tak neisto, keď sú úplne ticho. Tak ono je to prirodzené, že v tom tichu proste vyplavujú sa proste nejaké veci, ktoré sa človek snaží zahlušiť tým hlukom, že je to nepríjemné, ale je to dobré. A že človek môže v tom tichu spoznať ešte aj sám seba. To nie je niekedy úplne... No. To môže byť šokujúce, hej? Vedia stromy hrať hudbu? Podľa vás? Áno. Ako hrajú stromy hudbu? Povedzte mi. Drzgajú. Aha, dobre. Lebo ja viem o jednom človeku, ktorý tu medzi nami je a vie veľmi pekne hrať hudbu. Sú na strome, alebo...
Akú myslíš? No a kúsok stromu, podľa mňa. Spracovaný už, je to kúsok stromu. Myslím, že gitara je to. Áno? Nie, nebude to gitara? No tak hej, vlastne keď si uvedomíme, že koľko hudobných nástrojov je zo stromov, tak to len... A pozeráme, za čo musíme byť vďační. Máme medzi nami skvelého hudobného hostia, Maoka, ktorého mi dovolte privítať a pozvať medzi nás a prejaviť teda tiež vďačnosť za to, že medzi nás prišiel. Sám som zvedavý, po hudobnom nástroji teraz siahne a či bude drevený. Dobre, nech sa ti páči, lebo svet je tak zvláštny, že dnes ešte už aj saxofón patrí medzi drevené nástroje. Áno, a vieš prečo? Lebo on je celý kovový, ale jediná vec, ktorá na ňom vydáva zvuk, to je ten drevený plátok. Bez toho malinkého kúsku dreva by ten saxofón nevydal ani len žiadny zvuk. Preto sa radí medzi drevené hudobné nástroje. Fantastické. To je pomohlo, čo? Naočko, povedz, keď budeš. Ide, nechceme rušiť. Čínska píškala bambusov. Uvedom, že krstíme knižku o múdrosti stromov v čistom mestskom prostredí, v betónovej budove, aspoň tento strom teraz betonálkový vyrastol. Inak keď sme pri tých stromoch vlastne a komunikácii s nimi, čo my mestskí ľudia? Dobre, ja nie som úplne mestský človek, ty tiež nie úplne, veľa kontaktu s prírodou, ale ľudia môžu komunikovať aj so stromami v meste. Samozrejme. Sú tiež spôsoby komunikovať s tiež stromy, aj keď sú to také solitéry mimo lesa, umiestnené. Tak jasne, že sú trošku ochudobnené o ten absolútny kontakt s tým celým spoločenstvom stromov, ale každý z tých stromov nám má čo povedať aj v tom meste. A určite sú v mestách oblasti, kde sa dá nájsť veľa stromov, však ty si v Prahe tam zažívala úplne džunglu. V Bratislave mám pocit, že je viacej stromov, takže ste v Bratislave, tak buďte radi za toto. Ja ďakujem, že si to povedala, lebo ja som rok žil v Prahe a ja som mal pocit, že žijem naozaj v meste. Ešte keď som Bratislavčan a žijem v Bratislave, ja to každému hovorím, že vy nerozumiete tomu, ako je Bratislava úžasné mesto. My sme za 15 minút v takej prírode, vďaka Karpatom a mestským lesom. A tu na juhu, to je z druhej strany. Neviem, či to môžeme prezradiť, ja by som to najradšej
radšej utajil teda. Boli ste niekedy na Petržalskej strane, tam sa prejsť už smerom k Rakúsku, tam sú biele pláže piesočné. Tam je normálne, to je tam taký paradajz nádherný, len to nikomu nehovorte. No? Všetci budú chodiť potom. A už to nebude paradajz, ale niekto tam niečo tam niekto vymyslí, niečo tam postaví. Takže v meste určite sa dá nadviazať kontakt s nejakým stromom, totiž tá knižka, v tej knižke aj vyzývame hneď na začiatku, aby ste si vybrali nejaký strom, s ktorým celý rok budete pracovať, za ktorým budete chodiť, s ktorým sa postupne naučíte komunikovať a určite sa to dá aj v meste, ako v záhrade prezidentskom paláci, tam úžasné jedle, borovice, ginka, platany, prezidentské lipy, dokonca, tie majú aj nejaký význam takýto spoločenský. Takže určite sa to dá aj v meste a myslím si, že je to také fajné na vyváženie toho mestského stereotypu. Dobre, áno? Rozmýšľam, že mne je zaujímavé, že ako tie stromy v tom meste sú vlastne v celkom zlých podmienkach pre nejaký prirodzený vývoj. A je to zaujímavé, že ako si tam hľadajú tú cestičku a toto tiež celkom akože rada pozorujem, že ako tie stromy v tom meste sa vlastne prispôsobujú tomu mestu a že to nejaký taký zvláštny akože druh stromov vlastne mestských. Mestský a teraz najlepšie dokonca som si všimol, že najvyšší extrém je strom kochlíkový. No. Čo teda, že to bolo také, že uväznenie stromu do kochlíka asi nie je úplne najlepšie. Lebo ak teda strom potrebuje ten kontakt so zemou, lebo je to bytosť, ktorá to, čo má nad zemou, toľko má aj pod zemou a preto vlastne komunikuje s obidvomi polmi rovnako, tak keď nastrčíme do kochlíka, tak to je také zvláštne, ale je to pohodlné, no, tak je to tzv. Mobilná zeleň, potom sa to volá v civilizovanom svete. Tak ale vždycky lepšie v tom meste, nech aspoň trošku tej zelenie, ako keby tu mali byť len tie betóny. Určite, súhlasím. Dobre, poďme ešte veľmi krátko po kalendári. My sme sa vlastne dostali máj, júni. Vieme teda, že ten strom v rámci slnovratu, ktorý príde v júni, v rámci letného slnovratu sa niečo pre stromy zásadné deje, lebo pre včely napríklad sa deje veľká zásadná vec. To každý má pocit, že celé leto je ešte pred vami, hovorím, a overes. Včelom to končí, ako náhle príde letný slnovrat v júni, tak včielky začínajú sa okamžite už chystať na zimu, už je s nimi oveľa náročnejšia práca, vôbec to nie je také jednoduché. Majú to takto aj stromy. No samozrejme, ja som bola úplne v šoku pred nejakými tými 13 rokmi na tých horách, keď som práve krátko po slnovrate začala pozorovať našu čerešňu, ako ona úplne vyslovene energia zvedla. Nie, že by ona zvedla fyzicky, ale energiu mala viacej už takú, že hovorí, ja už som vám všetko dala a teraz som cítila, jak sa začína sťahovať do seba a už myslieť vlastne len na seba. Že keď začnete trošku tak vedomejšie pozorovať tie stromy, tak zistíte, že fakt oni v júli a auguste sa správajú inak ako v máji a v júni. Hej, že už začínajú myslieť na to, že už by si mali trošku tú energiu šetriť. No aj ten rast sa predpokladám spomaluje, nie? Na začiatku tie letorasty to vyštartuje, to sú metrové výhonky, potom sa to pekne spomalí, lebo sa to až zastaví niekedy v júli, v auguste. Áno, tie listy tam sú, lebo strom potrebuje listy to má také kolektory na výživu, ale vlastne už sa pomaličky chystá oddychovať. Čo ma ešte zaujalo v knižke, teda jedna z posledných vecí, ktorú musím spomenúť, alebo sa mi veľmi páči, je, že teda po tom slnovrate je tam možnosť vytvoriť si tzv. Ľudský les. Je tam tá tabuľka, ako vznikol tento nápad. Skúste ho popísať trošku. Si ty vymyslela? Nevymyslela, som bola veľmi nadšená. Neviem, ja som si to tak vlastne robila, mne to nejaká terapeutka doporučovala si spraviť, že inventúru mojich blízkych ľudí a tak som sa s tým nejako hrala a potom som si to začala, lebo ja akože uvažujem celkom tak vizuálne, tak som sa začala dávať do nejakej vizuálnej podoby a potom keď sme to nejako riešili, tak sa mi to tak úplne do toho hodilo, že aha, že to by tam mohlo byť vlastne. Čiže tak, ja určite viete. Jak viete. A teraz sa veľa hovorí o tom, že jak vlastne ten internet stromový pod tou zemou, tie korenia, tie kadejaké hruby tam medzi sebou komunikujú, tie stromy aj na veľké vzdialenosti.
tak vlastne tu je taká možnosť si vlastne vizuálne zapísať všetky svojich blízkych alebo aj neblízkych ľudí, proste, s ktorými máte nejaký vzťah, možno aj pracovný, a vlastne vidieť, že ako sme poprepájani. Áno, to je nádherné, že je tam návod na to, teda vlastne, že vy sa umiestnite sem po stredu, to ste vy, teda stred vesmíru, to je ten ja, a potom sú tí ľudia, ktorí každý si tam môže dosadiť a vlastne kto s kým ako súvisí, hej? Kto má aké prepojenie. Áno, áno. Toto ste si obidve urobili už? No. Áno? Tak ja som to aj predtým robila. Aha, a vyplynulo z toho nejaké zaujímavé ponaučenie, akože niektorí ľudia vlastne tam nemusia byť, alebo niečo z toho vzniklo? Mne to dalo taký akože pekný pocit, že vlastne, že si teda nejaká tá vďačnosť, že proste aké mám okolo seba prostredie, že je to super a že to vlastne, že držím nejako na základe tých nejakých prepojení s tými ostatnými ľuďmi. No. Čiže ale dostali sme sa k tomu, keď si to ukazoval, že toto je kniha, do ktorej si môžete písať, kresliť, nalietať. A ešte sme to aj tak vymysleli, že niektoré strany sme spravili z toho také PDF-ko, ktoré sa dá stiahnuť z mojej stránky a vytlačiť si vlastne niektoré z tých strán sa dajú viacerokrát použiť tým, že sa vlastne k nim cez to PDF-ko vrátiť. Čiže aj keď si zakreslíte celú knihu, stále máte možnosť ešte s tými tabulkami a tými kadejakými schémami pracovať dodatočne. A ešte mi napadlo, že vlastne, myslím, že tam aj nejako akože vybízíme tomu... Vybízíme. Nabádame, áno. K tomu, že sa dá aj z tej knižky vystúpiť v rámci nejakých tých kreatívnych cvičení a tak. Že nemusí to ostať len v tej knižke, ale proste, že je super aj výsť z toho a nejako, ak to človeka zaujíma, tak s tým pracovať aj proste mimo toho. Je to tvorivý sprievodca. Že človek môže na základe toho sám začať tvoriť a sám vymýšľať. A popri tom sa vezie v tom peknom dizajne, lebo ja už som chválil, že tá prvá knižka aká bola pekná, takže zdá sa, že grafika a tak, poďme teda pochváliť ľudí, ktorí vám v tom pomáhali, zostali tí istí, je to ten podobný tým. Áno, tak s grafikou ja nič nemám spoločné, ja som akorát dávala pánovi Šránkovi také nápady a on úplne fantasticky to vždycky zrealizoval takým tým svojím pekným spôsobom. Neviem, či tu je. Áno, ďakujem vám veľmi pekne za túto spoluprácu, veľmi si to vážim a teda potom tam sa zoznámiš s pánom Šránkom. Za normálne okolnosti ľudia tlieskajú a my dnes ďakujeme ticho. Áno, prezidentky srdca. Toto prvýkrát v živote som vás nevyzýval v potlesku, ale vyznelo to tak úplne náhodou. Dobre, tak sú tam ešte krásne kresby. A ilustrácie. Áno, ilustrácie mi zase robil už asi pre 4. knižku Peťo Žufa zo Žiliny. Postav sa, prosím ťa. Ja si robím takú stranu, že to je môj dvorný ilustrátor. Ale to je pekné, že Peťo Žufa zo Žiliny. No to je dôležité samozrejme, odkiaľ je, aby bol zaradený. Peťo, ďakujeme veľmi, veľmi pekne. Tvorili si inšpirácie, teda, alebo kresby priamo do knižky, alebo mal si nejaké jednoducho už špeciálne do knižky? Áno. Dosť som mu dala zabrať. Preto sedí ďalej. No a ešte sa v tejto knihe objavuje kaligrafia. V tej predošlej je 36 kaligrafií a v tejto knihe máme len Máme len na obálke kaligrafiu, je to znak pre strom a je to kaligrafia mojej tiež veľmi som jej vďačná Sejko Linša Jakubáčová. Je to učiteľka kaligrafie a môj manžel teda k nej chodí na kaligrafiu, tak som ju lapla. Takže ešte za toto ďakujem, že sa to mohla objaviť. A ak som správne zaregistrovala, aj my máme šancu si tam tento znak nacvičiť. Áno, je to tam však? Áno. A to mi prišlo také zaujímavé, pretože v prvej knihe veľa píšem o
tej symbolike tých čínskych znakov a viem teda od môjho Milana, že keď on maluje tie znaky, čo to v ňom robí, v jeho vedomí. Takže sú tam také 3 možnosti si tiež malovať tie čínske znaky podľa nejakej predlohy, samozrejme v tichu a pomaly a uvidíte, čo to s vami spraví, keď budete nejakých 20 stromov namalujete, že možno to s vami niečo zaujímavé urobiť. Dobre, to vyskúšam samozrejme tiež. Ty si spomínala lesný kúpel, ty už si teda naznačovala, že ešte k nám niekto dnes pribudne, naša krstná mama, Berta Stašková, ktorá je krstnou mamou. Berta, príjmi prosím pozvanie. Toto nie je oblasť, ktorej ja sa vyznám a som zvedavý. Shinrin Yoku, lesný kúpel. Čo po tým mám všetko porozumieť a odkiaľ to pochádza približne? Vyznáš sa, len si zabudol. Dobre, ďakujem. Vyznáme sa všetci, len sme zabudli. Lesný kúpel vznikol v Japonsku, ako názov hovorí Shinrin Yoku. A v japončine to znamená niečo ako kúpel v lesnej atmosfére. Shinrin Yoku je jeden z takých ľúbivých japonských výrazov, ktoré sa ťažko prekladajú. A taký lesný kúpel je ťažko sa prekladá, ťažko sa rozpráva. Treba ho zažiť. Lesný kúpel je o láskavosti, o vďačnosti a o úcte. Ak som bol správne informovaný, nehovoríme teraz len o nejakom filozofickom smere, alebo my hovoríme o nejakej certifikovanej alebo akreditovanej terapeutickej metóde, že aj na Slovensku je teda... Je to aktivita, ktorá vznikla v Japonsku už pred 40 rokmi. Japonci to veľmi múdro vymysleli. A postupne tých 40 rokov sa lesný kúpel preniesol do, dovolím si povedať, asi všetkých krajín sveta. My sme sa s ním stretli pred nejakými 8 rokmi a keďže sme lesníci, ja som lesníčka profesne, tak ma lesný kúpel veľmi zaujal, pretože ponúka iný spôsob bytia v lese. Je to aktivita, ktorá ponúka ľuďom to, na čo zabudnú, a to pripomenúť si tie iné benefity, ktoré nám les dáva, okrem tých zdravotných, ktoré za tých 40 rokov výskumy potvrdili vo veľkej miere, aj tie také, ktoré vieme, že nám je v lese dobré, že sa tam radi vraciame, že sa odtiaľ vraciame spokojnejšie a šťastnejšie. Lesný kúpel na Slovensku sme uchopili v roku 2019 s veľkou nádejou, s veľkým optimizmom a s veľkou dávkou fantázie. A za tie roky sa nám podarilo dopracovať sa k tomu, že poskytujeme pre verejnosť pobyty v prírode s terapeutom, ale keďže nás bolo veľmi málo na Slovensku, tak ďalší náš cieľ bol dosiahnuť, aby lesný kúpel sa dal vyštudovať, to nazvem, aj na Slovensku a podarilo sa nám získať akreditáciu Ministerstva školstva na vzdelávací program lesný kúpel. A áno, veľmi sa tomu teším a tam sme sa aj so Zubou stretli a ja som nesmierne... Áno, ona je u nás vyškolená a ja som veľmi rada, že je členom našej komunity. A okrem toho spolupracujeme s tými ďalšími ľuďmi, ktorí ponúkajú lesný kúpel pre verejnosť, ale je to metóda, ktorá do budúcna bude mať veľký potenciál, pretože je to metóda, ktorá pracuje s ľudským zdravím. Fyzickým, ale aj duševným zdravím. A duševné zdravie je stále väčšia téma, stále sa o tom viacej hovorí. Lesný kúpel je jednou z metód, kde v sprievode certifikovaného od sprievodcu terapeuta môžete urobiť niečo pre svoje zdravie v lese, vďaka stromom, vďaka lesu a vďaka energii, ktoré máme. Ja som teraz taký prakticko zvedavý, že ako to prebieha? Áno, ja som to hrozne chcel vedieť. Teda predtým, než to zažijem, lebo mám taký pocit, že som to chcel zažiť. Tak ako to prebieha vlastne? Je to iný spôsob bytia v lesnom prostredí.
Je to bitie, ktoré môžeš robiť aj sám, keď sa ho naučíš, ale je to tak ako s jogou, môžeš to robiť sám, ale príjemnejšie je to s inštruktorom, takže takisto aj pri lesnom kúpali máme akreditovaných certifikovaných terapeutov, sú jednou z nich. A ten sprievodca vás prevádza lesným prostredím, spôsobom, ktorým vám chce pomôcť nahliadnúť do duše lesa, ale trošku aj tak do tej svojej. Je to, keď mám teraz taká praktická, tak je to veľmi pomalý pohyb v lesnom prostredí, že ťa bude ten terapeut sprevádzať a bude ťa usmerňovať na rôzne aktivity. Tie pozostávajú z veľmi pomalej chôdze. Keď ste si predstavili, tak ešte pomalšie, ako ste si teraz predstavili. Z dýchových techník, z dýchacích cvičení, pretože dých je liečiteľ. Ale to dýchanie má význam pri lesnom kúpeli aj ten, že stromy produkujú látky, nerobia to pre nás, robia to samé pre seba, ale vedci zistili za tých 40 rokov, že tie látky, ktoré stromy produkujú, majú mimoriadny význam pre náš organizmus a majú dopad na mnohé štruktúry nášho tela. A tým, že my ich aktívne vdychujeme pri lesnom kúpeli, tak pomáhame nesmierne svojmu imunitnému systému, ale aj iným štruktúram nášho organizmu. Takže dýchame pomaličky, súčasťou je všímavosť, mindfulness, určite poznáte techniku všímavosti, spomalenia, kontaktu s prírodou. Pomôž mi. A mňa veľmi zaujalo, že vlastne ako keby všetkými zmyslami. Áno. To mňa zaujalo, keď som sa na to pýtal, tak znova mi presne povedala, že je to návšteva lesa vnímaná všetkými zmyslami. My sme naučení na to, že vnímame svet okolo seba všetkými zmyslami, ktoré máme. Hovorilo sa tu o tom, že neradi ostávame v tichu. Keby ste teraz na chvíľočku, keď prestanem hovoriť, vy teraz vnímate mňa, Martina alebo Zunu, počúvate náš hlas, ale vôbec nevnímate to, čo je okolo. Teraz keď na chvíľočku ostanem ticho, na pár sekúnd sa započúvajte do toho, čo počujete okolo. A zrazu sme použili svoj sluch. V lese používame pri lesnom kúpeli tie zmysly jednotlivo, teda zameriavame sa na sluch, na zrak, na dotyk, na hlad, ale aj na chuť. A toto jednotlivé vnímanie zmyslové nám mimoriadne pomáha na spomalenie nášho organizmu, na harmonizáciu nášho nervového systému, na upokojenie. Výsledkom tej zmesi tých aktivít je hlboký relax, naozaj veľmi hlboké uvoľnenie. Ten človek, ktorý vás sprevádza, je sprievodca. Ten hlavný terapeut je les sám. Nie je to len o tom samotnom pohybe alebo o tých technikách, ale to naozaj o tom zdravotnom benefite tých látok, ktoré produkujú stromy a o zdravotnom benefite tých techník, ktoré sa pri lesnom kúpeli používajú. Nemám taký pocit, že sa nám rodí samostatná téma. Určite. To je, ktorý sme mohli teraz pokračovať. Áno, o lesnom kúpeli môžeme rozprávať veľmi, veľmi dlho, ale aj tak ho človek pochopí, keď ho zažije. Ja by som ešte k tomu chcela povedať, že asi pred 8 rokmi, či kedy to bolo ľudská, Ikar vydal knihu o lesnom kúpeli, o Šindrivňoku, ktorú samozrejme hneď som po nej chmatla a keď som si ju doma čítala, som sa hovorila, ježišmarja, to je také úžasné, to je také nádherné, ja by som sa to chcela naučiť. Potom samozrejme o Šindrivňoku píšem aj v tej prvej stromovej knihe. A zrazu som sa dozvedela, že na Slovensku sa to dá naučiť. Ja som sa to dozvedel včera. Takže z hodou okolností pri mojom cestovaní som mala voľné termíny, že som v čase toho vzdelávania nič nemala. Takže som sa vybrala na to štúdium za Bertou a Ďusom, jej manželom, čo to spolu robia. A som strašne šťastná, že som to absolvovala a že to môžem robiť takáto podchytená nejakou tým know-how, ale tým som len chcela povedať hlavnú informáciu, že buďme vďační za to, že to na Slovensku je, že som nemusela odcestovať niekam do Talianska, do Ameriky, do Japonska by som odcestovala kvôli tomu, ale že som to mala na dosah ruky a veľmi vám to odporúčam. Ďakujeme veľmi pekne. My sme
preto, aby tí, ktorí prídu k nám a vytvárajú spolu s nami komunitu Lesného kúpeľa, vítam aj dievčatá a chlapcov, ktorí tu medzi nami sedia, niektorí z nich. Vytvorili sme preto, aby sme spoločne sa posúvali vpred, aby sme si navzájom pomáhali a vytvorili Slovenskú asociáciu Lesného kúpeľa, ktorá zastrešuje, pomáha, posúva a má veľkolepé plány. Takže v knižke nájdete QR kód, kde si ľahko otvoríte stránku. Ja možno už len na záver na také lepšie pochopenie alebo na to, aby som zdôraznil ten potenciál, ktorý Lesný kúpeľ má. Japonci ho vymysleli dávno. Dnes je v Japonsku 65 základníc certifikovaných lesného kúpeľa, ale nie len tam, ale aj v mnohých iných krajinách Lesný kúpeľ predpisuje lekár a niektorým skupinám obyvateľstva ho prepláca zdravotná poisťovňa. Na Slovensku ešte nie sme tak ďaleko, ale plány máme veľké. Ale to sa u nás uchytilo, môže byť zaujímavé skoro. Áno, je to metóda, ktorá je veľmi jednoduchá, dá sa ľahko naučiť a je ekologicky veľmi náročná. Tak milí kúpeľní hostia, ja mám taký pocit, že my máme na tento rok čo robiť. Máme tu tvorivého sprievodcu, ktorý odštartoval marcom. Je najvyšší čas si knižku zadovážiť a prejsť si celý rok s touto knižkou. Tak ak máš pocit, že sme povedali všetko podstatné, tak poďme vyprevadiť tú knižku do sveta. Krstnú mamu poprosím, aby pokrstila tú knižku. Máme tu bukové listky. Áno, donesla som bukové listy od nás z Orlických dvor, takže to bude to šampanské, ktorým pokrstíme tú knihu. Väčšine zvedavý Martin sa musí opýtať, prečo práve bukové listky. No, lebo boli. Lebo boli, dobre. Keby si povedala, mám za domom mám množstvo dubových listov zasa. No, keby boli tiež dobre? Isté a proste krásne to tam na mne svietilo pri západe slnka, tak som poprosila Boh, že či ich môžem zobrať, že krásne budem ich cťou. Dobre, tak teda... Aj mne je cťou, ja som naozaj veľmi poctená touto úlohou. Je to prvý živý tvor, ktorému budem krstná mama. Nedržte palce, prosím. Ja som premýšľala samozrejme, čo popriať. Napadla mi taká paralela. Knihy a stromy majú veľmi veľa spoločného. Hľadáme pri nich útočisko, radosť, dávajú nám veľa múdrosti. Aj knihy, aj stromy majú listy, ktoré tak pekne šuštia a majú krásnu vôňu. Knihy aj stromy, keď sa im dobre darí, tak majú veľmi dlhý život. Oveľa dlhší ako je ten náš ľudský. Život každej knihy začína veľmi dlho predtým, než tá kniha vznikne. Častokrát ešte skôr, ako si to vôbec ten autor uvedomí, že tú knihu chce napísať. A často ešte skôr, ako sa ten autor narodí. Vtedy, keď niekto zasadí strom. A ja chcem poprieť tejto knihe, aby jej život bol aspoň taký dlhý, ako život stromov, ktoré rástli na to, aby nám dali papier, z ktorého rastlinná je. A veľmi sa teším z tohto tvojho počinu, chcem ti pogratulovať a želať ti všetko dobré spolu s tou knihou. A ja sú tiež, samozrejme. A pretože sme sa tu zišli v takej peknej komunite, napadlo nám na to, aby mohli vznikať ďalšie knihy, ktoré možno napíše Jasu a možno aj Zuna, tak sme pre vás priniesli takéto malé stromčeky. Borovice sú zo Šariša. A prosím, keď máte pocit, že chcete zasadiť nejakú ďalšiu knihu, zoberte, v zásade je jar, je teraz vhodné obdobie na sadenie stromov, takže mi sa páči. Tak každý z vás. Ja,
Ak dovolíte prístupy k samotnému krstu teda, tak dievčatá, vy si ju chytíte, dobre. Ja budem stojan na misku. Áno, samozrejme. Tu mám radosť z detstva, to máme všetci radi, nie? Tak si tam lístie. Hodiť sa do toho lístie, hodiť sa do toho, áno. Tak nech sa aj tej druhej knižke darí, tak ako sa darí tej prvej. Jo, a slyšel som, že tá první knižka, že bude česká, jo? Jo, tá druhá knižka už je česká. Jo, ona už je česká. Jo, máme ji tady, můžete si ji kouknout. A přeložila ji tahle mladá dáma do češtiny. Jo. Nádherný dokonalý tým dámy. Ešte raz veľká vďaka. Dospelo slov v tejto chvíli, teraz je prístor pre vás. Ak chcete, uneste si autorky na 2-3 slova, 2-3 otázky, uneste si samozrejme najmä tú knižku. A ešte niečo dôležité? Nie. Všetko bolo povedané, to je taký dobrý pocit. Ešte raz. Áno, no, ja vedel som, že si na niečo spomenieš. Ešte taká vtipná udalosť, teda vec, že od toho, čo vyšla tá prvá kniha, mi chodí nespočetne veľa fotografií stromov od ľudí, kde, čo, koho stretli, aký strom a tak ďalej. A posledný e-mail ma veľmi rozosmial, lebo jedna pani píše, že vďaka tej knihe som si v 40-ke uvedomila, že nie som divná. Že to, že vozím 40-ke po stromoch, že je úplne normálne. Takže ja vám všetkých vás vyzývam, lozte po stromoch, alebo aspoň pri nich seďte, alebo sa s nimi kamaráte a objímajte ich. Ak vám to dovolia, samozrejme. Áno, nezabudnite, keď to bolo povedané, každý kontakt do stromov